Čaute ľudia, dneska ideme poraziť Enderdraka na našom Minecraft serveri z F-Call do... Kámo, F-Call sa nás snaží vyfajtiť. Dobre ľudia, ideme. Hej, F-Call, poď už. Doričíme, prepač. Dobre, máš jedlo. Poď sem, už ideme. No mám 29. Tak už ideme. Ja potrebujem nejaký netherite, lebo ja mám úplne doničené brnko. Ale však vydrží ti. Kamo, durability má, že 333 z 481, To je kamo. dobré. To je v pohode, poď, ideme. Tak poďme. A potom musíme nájsť mending. No, dobre, hej, kde si, poď sem. Takže, ideme. Ty máš enderpearl? Nemám. Za nami. Tam ide. Tak počkaj. Počkaj, ale nám sa hore zasekla. Počkaj, F-Code. Nám sa to hore zaseklo. Koľko máš perly? 0 periev. Oči mám 14. No tak to nemusíš zbierať všetky. Tak zoberiem pre istotu. Dobre, ideme. Sme na súradniciach. Celkom? Ty bol som si v pohodu. Poď F-Code. No dobré, idem. To smieš mať to. Tady to ideme. Máš nejaké enchantovanie zlaté jabko, lebo ja ne. Aké zlaté jabko? Enchantovanie zlaté jabko. Ale však máš. Nemám už. Dobre, to kašľame, to ideme tam. Poď F-Code. A máš nejaké zlaté jabko? Mám stav taký. Počkaj, ideme obchodiť. Trošku to zmenilo smer. Do rastu. Nie, vypadlo. Tak poď rovno, F-Code. Poď F-Code. Čo robíš? Poďme, ideme. Teďka hej F-Code, kde si? Poď dole. Však idem, kamo, nemusíš sa báť. My to tu skúsim, lebo si nie... je tu spawner, takže počkaj, ľudia, tu to môže byť. A F-Code, počkaj. Tady stále. Vykraftil. Ops. Len tých strajov vlastne. F-Code, poď už. O nie, počkaj. Vykraftíme ložky. Počkaj na mňa. Ja nemám šípy. A poď, dám ti. Máš infinity, nie? Poď sa daj. Nemám. Nie, počkaj F-Code. Dobre, choď. Ja mám Poď, dám power ti. a unbreaking. Dobre, poď. Výčestke máš nejaké ruky. Tak výčistke máš koľko tak netherite, ale to nevadí. Počkaj. Tak, Teo. Nemám. Mob spawner a chest. Ja ma počuť ako normálne na mikrofóne? Malo by ťa počuť normálne. Počkaj, stop. Zastav. Ide to, zaboď za tým okom. Máš ho? Áno. Dobre, no tak ľudia. Určite to napravo hore si vôbec nič majte, to tam vôbec není. Poď už asi výstup už. Hej, ešte nejkam však. Výstup. No dobre. Kurník, ja som tú loďku chcel, sorry, ja som sa tu. Určite. Daj na mňa ako späť bridžujem. Pozrite. Jaký ja bridžujem. Čekuj na to. Jasné. Ja som len takový ľudia. Ja som takový, pozerajte. Damn! Kurník, to sa mi nehodalo. Počkaj, stop. Čo je? To je proste takový. Ale chápeš, ja tu nepokladám bloky na zem, vidíš? Ešte raz. Tu som proste išiel pro jeden blok nad zemou. No ty to chceš, really, F-Call je noobu, ale neviem, čekuj na to. Teda. Tak.
Jasné, skáčeš ešte, jasné, to No je však, ale to určite. sa musí kam s takýmto skákaním. Opsa, stop. Počkaj, ja chcem hitnúť, že čo sa stane. Klač. Proste ja som takový z ľudia. Kurník, ja som použil Anvilku. Ideme s F-Coldom, Dobre, F-Cold, poď už. Kurník, ja som videl oči. F-Cold, kde si? Ja už dávno na ceste. Kámo, počkaj, ja si musím zapnúť chat. Ja. Počkajte ľudia, niečo musím vyriešiť. Dobre, to F-Cold robí blbosti ľudia. Lomeno TPA F-Cold. Poslal som F-Coldovi TPA. F-Cold to akceptoval. Dobre, tak pozeraj na to. F-Cold. Teda. Kam ide? Hej, ide to takto. Ide týmto smerom. A kde to je home? Home je... No, my ideme takto presne. F-Cold, počkaj, my si dáme zábavu, si urobíme na Ice Logic. Kde? Ej, kámo, čakaj. Počkaj, ty si za mnou? To hodím. Zatočilo to. Hell no, ne, že to... Ja ti zabijem maminku. Nerob. Van. Ja mu zabijem maminku. Ne. Ja som zabil iba malému medveďa tú Poď. maminku. Jasné, no hack client, no hack. Poď, ideme. Nice. Toto bolo dosť veľko, počkaj, ja to hodím. Kam to ide? Ide to inakade. Kámo, ľudia vôbec nemám hack client, to je iba F-Cold. Kámo, odkiaľ máš hentie? Poď F-Cold, ideme, poď. Nerob, poď na loďke, Padaj odtiaľ. Kam hodíme Enderoko? Kde je? Ideme spávať. Creeper, za tebou je creeper! Mám. Dobre, poď, Ja, poď. kamo, to čo je invázia zombíkov? Poď. Ja nemám štít! Go. Čekuj na... Kamo, ja mám boj, ja tak dobre aimujem. Jasné, Kilaura. Laura, čekuj na ten aim. Ľudia, musíte uznať, že to není žiadne hacky. Ježiš, fantomovia. Ja som ho trafil. Ja nemám bow. Chrbát. Kamo, idem na chrbát. Som videl. Dobre, poď už, F-Cold. Kde si? Idem. Dobre. Ne. Tak kam ideme? Hneď, poď, ideme. Kade? Kade to? A ty už musíš končiť? Ne, to iba sestra robí blbosti. Haha, ja idem na ľade. Haha, F-Cold. Počkajte. Zakryť dig more. Ideme na bok. Hej. Ty vole, jaká zombie invázia, mini rodinka. Kámo, týmto To je, že Sorry, to to bol misklik. Ja mám kilauru, Teo.
To sa dá stiahnuť. Nemáš ani... What? To je aký veľký sugarcane bol. Prestaň. Však kukni, aký môže byť sugarcane, kukni. Ale ty vole, on bol vysoký. Ale on bol nepostavený, hej. Pozri. Poď, jeme. Ja mám svojich Kamo, ty blbec, prečo používaš iné veci? Kamo, to nie je fér. Ale však... Bro, Ale tak ja nebudem už hrať, daj si del OB. Kamo, ale však ty keď chci... Haha, medvedík. No to skúsime. Zoskoč. Tak, super, máš to. Počkaj. S týmto smerom, F-Colt. No, kamo, jakže sa nám nič nie... Počkaj. F-Colt. Ja som to zostrelil. No, potom až, ale... Počkaj, musíme zabiť Ender Draka. Dobre ľudia, tak my sa vám ozveme, keď nájdeme Stronghold. Daj mi kreatívo, teda... Ne, kreatívky nedávam, ani nič nedávam. Dobre, tak sa vám ozveme. 5 minutes later. Ľudia, našiel som to, F-Cold ide. Oh, sorry. F-Cold je tu. Takže musíme nájsť túto rúmku. F-Cold, poď. Nie, hentým nie, tam nič. Oh, 2 enderperly za free úplne. Oh, máme tu knihovňu. Respiration a breach. Ty si v knihovne? Ja som našiel druhú zrejme. Jop. Dobre ľudia, našli sme to. Power 4, Protection 4B. F-Code. F-Code. Áno. Máš portál miestnosť? Nemám. A prečo nemôžeš už hrať ešte? Veď není veľa. Nie veľa hodín. A mám knihovňu, druhú. Už si vylútil tú knihovňu tvoju, či nie? Tak ja ju vylútim, v pohode. Lenže ja budem musieť ísť odložiť si veci, to je ten problém. Mám už full inventár. Daj si do ičestky. Do ičestky, no vidíš, dobrý. Ja som to strátil úprimne. O, ja ťa vidím na minimapke. Teda normálne ťa vidím nikto. To sú také dobré veci. Takže Feather Falling 4 berem. Power berem. Ja som niekde mimo úplne toho end portála. Jak víš? Pretože nič tu není. Samý deep sled len. Čo tu je? Tu je iba tu nič. Počkaj, začnem v inej časti. Tady to som dlhší. A tu je F-Code, komu? A tu si F-Code, čau. Nazdar. Tady to poď. Poď sem dole, poď sem dole. Mám to. Máš? Mám, Kde? Tu. Dobre. Takže doplníme to. Bacha. Počkaj. Bacha, F-Cold, padajú ťa. Opsa. Ako? Les. Videl si to? Dobre, 3, 2, 1. Neskač tam.
Počkaj, stop. Takže udia. Ne. O, poď. Sme v ende. Sorry, ja som to nechcel. Daj mi, enchantované, daj mi šípy. Počkaj, ja sa vykopem sa. Poďme po elitri? Tu je toľko endermanov, potom. Ja už tu vidím ender draka. Ja nemám night vision, takže ja som v riči. Nenadávaj, hej. Mám postele. To je super. Počkaj, urobme im tú platformu tu urobím. Takto. Bacha, on tu enderman je. Chodník, ale oni neuberajú. Takže pripravím postele. Bacha na toto, bacha. Bacha na to. Ja idem po draku. Dračí dým. Daj mi šípy. Ty máš infinity? Áno. Tu. Hodil som ti už. 35 mám iba. Dobre, zničil som väžu. Som zničil, ale okej. Lowkey yes. Lowkey ľudia. Yes, ďalšia väža. Ktorú si zničil? Ja ti ničím už dosť väží som zničil. Som sa netrafil. Teo, ja možno zomrem. Ne, tak dáš lomeno back. Traf sa. Dobre, ja som minul toľko šitov. Tam je veľká väža, potrebujem na to endermana. Sem vyhodím. Ne, kam ja som skoro zdochol. Kde si? Už mám ender perly. 4 perly mám. Ja mám jednu. Ešte z Strongholdu. Dobre, žijem. Žijem aj ja. A ja som sa nevedel, asi som sa neviem, či tu ide krystal ešte. Dobre, sú všetky. No poď. Ty dráčisko. Kam ho neviem trafiť. Nejdu endermeni. Dole ide dole. Ty si už zničil si všetky veže? Áno. Všetky? Áno, úplne všetky. Ježiš, ja som začal. Ne, ja som stával s grevlom. Nezničili sme všetky veže. Zničil som, ja som ničil. Nezničil. Teraz. Ne, ja som hodil. Žiješ? Kde si? Pomoc, ale kamo, toto je endermanská invázia, endermeni. Bacha, vypoď. Kde ste? Kam, ale ja už nemám postele. Ja nemám bloky. Si naťaž. Máš nejaké bloky? Nie, ale pristala. Nezničili sme jednu v tých cageoch. Tak sa... Ja som zničil. A teraz. Ľudia. Ja mám jednu hapku. Pomoc. Pomoc som ti čo?
som ho zabil. Daj mi niečo to, daj mi zlaté jabko, zlaté jabko. Polku. Máš moji. Wow, Dobre, už je boha, pod polkou. Už je pod polkou. Ten F-kol jak odletel. Kámo, to bude najlepší klip. To dáme úplne... Kámo, ja tomu drakovi, môj luk tak dáva, vole, tomu drakovi. Tebe, ale mne nie, ja mám, vole, 300 FPS. Dobre, prístava. Prístava. Ale kámo, choď preč, Enderman, blbý. Zabijem ho. No poď, dráčik, hnáčik. Yes, mám ho. Mám ho ja. Počkaj. Neskáž do portálu. Počkaj, ja mám buttonku, ja mám button. Počkaj, takto. Počkaj, nie nič čo. Znič to. Kamo, daj to. Daj, prosím, daj mi achievement, vystavíme to na spawne, čo ty na to, vystavíme to v našej dedine. Počkaj, ideme však po tieto. Ideme po tieto. Politri. No. Poď ideme. Okej. Kde máme? Jo, tu je endgate. A ja nemám bloky. Pohode, poď sem. A mám, ja ti hodím, pozeraj, poď sem. Kde si F-Cold? Daj mi podržať to na achievement. Alebo ja to schovám do e-chestky. Ne, počkaj. Ne, ja to schovám. No dobre, tak to máš ty už. Ja ti hodím zo pár e-chestiek. A ja ti dám bloky, počkaj. Počkaj, tak si urobím. Okej, díky. Dobre. F-Cold, poď. Čak daj si ten oný speedbreak. Ja to poslávam už v pohode. Počkaj, ale ja mám vlastne Swift Sneak, som zabudol. Kamo, F-Cold, ma strkáš. Zdochnem na fedr, na damage. Máš perlu? Jasné, že ne. Páči. Díky. Ja som sa netrafil. Aha. Ani ja. Nechaj. Počkaj, netreba. Vytvoril som to. Kam pekne. Týmto. Bacha, ťa to... Nešiftuj. No to Takže je tu také je naša super. cesta domov. Počkaj, ustavaj to, urob tu miesto. Ja nemám bloky. Ustavaj to. A ja si sem nastavím na mape, že... dáme, že... Domov, dobre. Mám nastavený tu waypoint. Kurník, šupa. Skáčem. Kurník. Poď skoč do pavučiny. Skáč! Do pavučiny skáč. Tam sa hore dostaneme cestou späť, poď. Kde je pavučina? Tu. Debil. Bad? Jasné. Počkaj, lomeno, ender... I-chest clear ja ti viem dať. Ja ti viem dať i-chest clear, bro. Oh my god! Wow! Kde si? F-ko. Nikde. Tu si, poď. Máš jedlo, či nie? Čaute starí Steveovia. One eternity later. Tuto sa to asi... Oh, NCT, napravo.
0 shulker box. Sorry, tak som to myslel. Mám jeden shulker shell. Budeme mať shulker boxy, jupi. Konečne budeme. Kamo F-ko dala hej farmy, už sme spolu. Ty kokos. Idem po, tu je to, ja idem po shulker boxu. Dobre, zabul som. Máme 0 shulker box. Ja zoberiem endrod. Ja zoberiem endrody. Dobre. Ježiš, ja som zlietol. Máme 1 shulker box už akoby. No okej. Dobre, 3. A máme vlastne 2 shulker boxy. Ja nechcem levitáciu, kde odkiaľ to pôjde, ten pulíko. Ne. Musím za tebou portnúť. Kam som netrafil to. Ne, ja levitujem. F pre F golda. Haha. Dobre. Dobre, mám ďalších 8 sekúnd levitation. Ale na ktorej strane je tá loď vôbec? Veď vypni mobou. Čau. Ne, ja som sa... Tak na to zabudnite, nebudete tu na mňa plúť. Hituj ma, mňa hitujte. Ty kokos, ja som to reálne takmer zomrel. Teo. No, čau. Ja idem... Dobre, hitlo ma to, ja vylovitujem trošku. 3. Kámo, nechýbal 1 pixel do smrti. Ne, dobre, 8, 7. O! Kámo, ja som trafil enderperlu. Ja nemám. Dobre. No, ja som už asi... Dobre. Môžem zobrať si elitru už? Zober. Boom! Sky the limit. Najdi aj mne. Hneď. Počkaj, F-ko, ja si musím vykraftiť čauka. Daj mi to, aby som sa mohol na teba portnúť. Ukáž, počkaj, ja si musím vykraftiť chauker box. Lebo ja mám full inventár veci. TP. Dobre. Daj mi ešte raz TP. Dal som. Dobre. Si musím odložiť veci, lebo ja v tomto... Tam sú iba blbosti. Prečo je za tebou flame a loyalty? To neviem, to bolo hentam, to som našiel. To som našiel hentam. Dobre, ideme. Ja idem ďalej, neviem ako ty. Zoberiem shulker. Hento vyľuď ostatné a tu je brewing stand, ktorý si zoberiem ja. Zobrať, aj tie banery skús zobrať. Ne, banery netreba. Dobre, ja letím. Ale nevidím žiadne entity zatiaľ. Zatiaľ vidím, že jedno. Čo sme s F-koldom práve vyutili, to je jediné entity. Vidím trošku shulker box. Vidím druhé. Fakt? Hej. Aj s loďou?
Loď iba. Iba loď? Ja aj tak ona už je vylútená, hentá loď. Tá jedna bola už, no, to sme vyučil. Alebo však chod sa tam prejsť, to tu pozrieť. Tak to není, to je to staré NCT. Oh, NCT. A loď mám. Prečo si to líbol, F-Code? Daj mi to povedať. F-Code, prečo si to líbol? 3, 2, 1. Čo? Dobre, daj mi to povedať. To vyzerá, dám akože ku mne ťa portnúť. Áno, rýchlo. Moment, to vyzerá F-Code tejko. Dobre. Páči sa? To je nové? No, to je druhé, to som teraz ja som tu našiel teraz. By som si vymeniť za... Ne, ja ti dám. Za 5 fantomových oných... Raketky máš, membrane. Dal som ti raketky už. Ja mám 3 staky som mal ja. OK. Díkes. Dobre, ale Mending a Unbreaking máme... Oh, NCT. Kam to je masívne NCT. Ďalšia loď. Tu je Enderman. Diamanti. Sedlo mám. Kámo, ja mám jednu dragon hlavu. Ja už ani moc... F-Code, ja už to ani moc nejdem učiť, ja rozmýšľam, ja zoberiem iba tie dragon hlavy a to ostatné. Ďalšia loď. No ale bro, ja tam pôjsť, z toho strihnem. Prečo? Bro, 40 Ja potrebujem Unbreaking. Ja som si dal na Elytru Unbreaking. Nice. A dáš. Už binding to nechám. Featherfalling 4 chceš? Featherfalling 4. Hej, zoberiem si. Dobre, tak... Tým, že mám nové veci, lebo som zomrel, tak si s radosťou zoberiem. Ty si zomrel? Ty nemáš tie netherite už? No. Mne sa zničili v podstate, ne že som zomrel, ale mne sa zničili. Lomeo Pepper a F-Code. No, dobre. RIP F-Code. Dík, ja si berem nejaké Unbreaking. Tu sú... Ja som za jeden Unbreaking, to je určite... Unbreaking 3, nemáš Unbreaking 3? Tu bol... Flame a Infinity si dal na svoj luk. To je Infinity. Tak ja to si nemám už. Nemáš ani Armor Trim? Armor Trim aký? Nejaký hociaký, to je jedno. Tu bol taký jeden a ten si asi minul už. Pretože nie, ale... Ale kuzničo mám, Teo, kuzničo mám. Prosím, hoď. Prosím. Nemám sem. Dobre. Tak. Dobre, a nikto sa toho ani neruší. Počkaj, ale ja ho chcem na achievement. Čakaj, ja už som ti ho dával, ne? Nie. Počkej, ja si ho dám iba na achievement a hneď ho tam vrátim. OK, a tak týmto by podľa mňa mohla končiť naša séria. Nie séria, ale video. No tak video, a že by sme dali ešte chvíľku donat, nejaké ďalšie video donatu. To už nie. Donat SMP ja nejdem točiť, ja už som točil dneska. Tak ľudia, to by bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, z F-Code, nezabudnite dať like a odber, a ak ste to pozerali až sem, tak napíšte slovo uhorka, neviem prečo, alebo F-Code vybereš slovo, vyber. Hovno. Ale ne. Buď Teo nick, alebo môj nick. Ne, napíšte uhorka, dajme tomu. Dobre, uhorka. OK, uhorka. Dobre, takže napíšte do komentárov, ak nejaké veci chcete.
postaviť, čo by sme tu mali postaviť, nie nejaké masívne projekty. A viete, čo je ešte masívne? Tvoje pero. Dobre, tak ľudia, to by bolo všetko z tohto videa. A čau. Čau. Čau.